nového videa ochutnávame jedlá z celého sveta. Ako prvé sme zavítali do... Kanady. Hej. Zaujímavé. Dobrá. Dobre, ja idem hodnotiť. Tak, dám si. Tak, a ideme hodnotiť. Je to... Tak, a ideme. Dám si rezervu a dávam tomu 9,9 boda z 10. Tak to je veľa. Dobre, teraz idem ja. Ja dávam 9,10. 9 z 10. A presunúť mexická reštaurácia. Kde je tá mexická reštaurácia? Druhým smerom, nie? Asi hej. A potom pôjdeme asi do americkej reštaurácie. Ale dosť je to pálivé. Dobre. Si nebude najlepšie hodnotenie. A ja Ešte... Ale tak to musím uznať. Tak to zvýšim body. Ja už som to ochutnal. Dobre. Dáme to. Zaujímavé. Dáme naraz, koľko dávame. Počkaj. Musím zmeniť. 7 z 10. Hej, a ja dávam. OK, môžeme sa... Máme tu štípnik. Ňam. Dobre. Chutné. To bude výborné. Majú to aj... My uchutnávame kultúrne jedlá. Dobre, tak ja tomu dávam... Dobre. Ja dávam 8,5 z 10. Ja. 9,5. 10. Teraz nás čaká americká kuchyňa. Ale ešte predtým sa vás chceme opýtať, že aké máte obľúbené auto z Brookhavenu? Napíšte nám do komentárov. Ja osobne mám rád Buginu. Ja neviem, ja mám rád zase Lamborghini. Dobre, môžeme? Ja ideme. Ešte aké reštaurácie nám zostávajú?
A ešte vlastne pizzeria. Áno. Ale to my nechceme. My chceme hotdogy. Ako Ňam. No, tak takéto jedlo, no. Neviem. To bude malé hodnotenie. Čo ty na to? No tak za mňa sú tam také veľa chutí v tom dosť. A ako sa pozerá, majú tam... Nie je to 5 z 10. 5 z 10, hej. Ja tomu dám... Lebo ja tomu dám... Ja 5,5 z 10. Ja dávam 7,5. Počkaj. Či 4,5 boda z 10. Tak to je zaujímavé hodnotenie teraz. Väčšina, asi len to kino. Tie reštaurácie. Aj koládo. Za mňa toto je lepšie ako ten hotdog. Oveľa. Tak je to Italiano, tak čo čakaj po pici. Alebo ešte vám dáme otázku. Napíšte do komentárov, akú máte obľúbenú pizzu. Ja sír, šunka, kukurica. A ty? Ja to isté. Okay. Tak ja dám 9,5 z 10. Ja dávam 8 z 10. Dobre. Môžeme sa presunúť asi... No, popcorn. A čokolády. Vlastne popcorn len. A potom ešte ideme ohodnotiť jedlo v obchode. Len nezostali mi peniaze, tak to musím asi ukradnúť. Nevadí. Dám tomu 9 a 9,4 boda z 10. Dobre, musíme skočiť do toho obchodu. Ja 9 bodov z 10. A to je väzenské jedlo. Takže to sa musíme... To bude také nebezpečné. A dáš si Ako ti chutí väzenské jedlo? Čo? Ako ti chutí